Na hrebeňovku Nízkych Tatier sme sa chystali už dlhšie. Jej trasa vedie po ceste SMP od Telgartu až po Donovali a je dlhá 97 km. Na polovicu septembra hlásili nádherné babie leto. A tak sme sa rozhodli, že prejdeme časť túry. Vybrali sme si úsek od Šumiaca po Chopok. Prechod nám trval 3 dní a celkovo sme prešli 65 km. Ale poďme teda od začiatku. Začína sa naša túra. Sme nabalení jak neviem čo a ideme na Kráľovú holu. Už kráčame len 20 minút a je to makáčka. Na videu to asi nevyzerá tak stromo, ale keď nie si zvyknutý chodiť s takýmto ruksakom, tak je to makáčka. Jak sa cítiš? Dobre. Ťažký ruksak? V pohode. Máme 4,60. Kráľová hola je za rohom, ale je to ešte dosť. A tak sme vyšlapali po necelých 2 hodinách a 6 kilometroch až na vrchol Kráľovej holy. Mysleli sme si teda, že máme to najstrmšie a najhoršie za sebou a ak mám povedať pravdu, vôbec sme nemysleli na to, čo nás čaká. Tešili sme sa na prvú reálnu prestávku a na to, že sme konečne mohli zhodiť tie ťažké batohy. Bože. No, prvá zastávka. Ideme si dať obed. Dobrú chuť. A tak s novými silami sme sa vydali na posledný úsek prvého dňa na Andrejcovú útulňu. Práve prechádzame zo Šariša do Liptova. Nie zo Šariša. Nebol to Šariš, Šariš je Prešov. Šariš. Hej, ale Šariš je to Prešov, Duško. Tak nehovor, že skáďal prechádza, keď nevieš. Tak asi nie. To bola asi tá únava. Ruksaky už tlačili na ramená. Topánky tiež už neboli najpohodlnejšie. A to sme si mysleli, že po výšlape na Kráľovú holu budeme mať to najhoršie za sebou. Počkaj, visíš. Dobre. Dobre? Dobre. Ma neťahajú. To neustále hore a dole po hrebeňovke nám dalo v celku zabrať. A preto sme si po 13 kilometroch a 3 hodinách a 40 minútach dali znovu oddych. Ale keďže slniečko pomaličky zapadalo a Andrejcová útulňa bola na dosah, sme dlho nesedeli a sme pokračovali ďalej. Čo budeš? A tak sme po 16 kilometroch a 6,5 hodinách chôdze konečne dorazili podvečer na Andrejcovú útulňu. Zložili sme si batohy, postavili sme si stan a potom sme si dali zaslúžené pivo a večeru. Vzhľadom na to, ako ma tá chôdza s tým ťažkým ruksakom unavila, bol to asi jeden z najlepších chlebíkov z paštétov, ktorý som kedy jedol. Už sme tu v stane. Smrdí tu z nás.
Za chvíľu vypíname svetlo, ideme spať a ideme čo bude zajtra ráno. Čo robíš? Nabíjačku chcem si tiež dať nabiť. Keď máš border. Vyspatý, môžeme ísť ďalej. Vyspatí a oddychnutí sme sa vydali smer Čertovica. Podľa značiek nám tento úsek mal trvať 8 až 10 hodín. Preto sme od začiatku nahodili poriadne tempo a šlapali sme za svojím cieľom. Dole a ideme zase hore. Po necelej hodine chôdze nám veľká vápenica vo výške 1691 metrov ponúkla jeden z najkrajších výhľadov túry. Samozrejme sme sa tam vyfotili, natočili a nakochali krásneho výhľadu na Tatry. Jak sa cítiš? Dobre sa cítim. Krásne výhľady, druhý deň našej túry. Pokračujeme ešte asi 5,5 hodiny, 5 a 3/4 na Čertovicu. To sme si teda verili, ale k tomu viac neskôr. Tu ľudia cesta. Pokračujeme do Kriakov. Poďme. Makáčka, čo? Po najväčšom strmáku, ktorý sme zatiaľ počas tejto túry zdolali, sme obdivovali, koľko sme už za tento deň prešli. Za ten čas nám ale aj vyhľadlo. Preto nám padli vhod čučoriedky, ktoré na kopci rastli úplne všade. Riadne sme si pochutili a dotankovali energie. Ale ako sa hovorí, tam, kde sú čučoriedky, tam sú aj medvede. No a krátko potom, ako sme vyrazili, sme našli čerstvú medvediu stopu a medvede lajno. Asi si viete predstaviť, ako vyzeralo potom naše tempo. Ako sa cítiš, Bušik? Chcem už stať. Za chvíľku, poďme. Poď predo mňa. Prejdených 10,8 km. Prvá reálna prestávka. Nevládzame. Dobrú chuť. Ďakujem aj tebe. Oddychnutý, najedený a posilnený a hlavne v dostatočnej vzdialenosti od medveďa sme sa vydali na cestu ďalej. Ivetka mi práve pripomenula, že som neurobil dlho vlogerskú vsúku, tak teraz ju robím. Máme za sebou 17,8 km a pred sebou ešte nejaké 3 hodiny. Aký máš pocit? Že to bude menej než 3 hodiny. To dúfajme. Ideme teraz na útulňu Rámža a potom pokračujeme ďalej na Čertovicu. Možno sa tam budeme môcť nájsť, lebo už máme len 2 kusky chlebíku a pašteku, čiže pomohlo by nám normálna strava. Nič, myslím si, že tempo máme dosť vysoké. Prešla presne hodinka, odkedy bolo napísané, že budeme za hodinu na Rámži. Prešli sme 19,63 km a Rámža nikde.
No trošku sme sa stratili. Tu nižšie je polná cesta a značky nie sú vôbec viditeľné, čiže sme zašli trošku ďalej, tak sme museli prísť tu cez čučoriedky hore na správny chodník, ktorý už je aj značený. A máme 20 km, pol hodina, Ramža nikde. O 45 minút neskôr, po skoro 22 km sme sa konečne dostali na útulňu Ramža. Trvalo nám to rozhodne dlhšie, než sme si mysleli. Podľa našich plánov sme už mali byť dávno na Čertovici. A podľa značiek asi ešte aj ďalej. Počas schôdze sme začínali byť nervózni, prečo sme nedávali časy, ktoré boli uvedené na tabuliach. Na Ramši nám chalani povedali, že to je kvôli kalamite, ktorá bola na Čertovici v roku 2010. Pôvodná cesta SMP bola zničená a musela byť preložená, no tabule stále ešte značia staré časy. No už. Čo povieš na dnešný deň? Verdikt? 12 hodín kráčame. 12 hodín. Od 7 do 7. 29 km. Tu máme. A tá pod sedlom Čertovica. Dúfam, že nás čakajú. Konečne posledný deň tohto tu utrpenia. Vyražame z chaty. Dobre sme sa vyspali. Je neskoro. 8:30. Ideme. Stávať sme išli. Tretí deň. Máme za sebou necelé 2 km za 40 minút stupak jak fráser. Konečne sme na hrebení. Už to je jak na Štrbskom plese. Zomieram od hladu. 3 dní sme nejedli nič teplé, tak konečne sa najeme. Na tejto chate máme za sebou 8 km. Neuveriteľných 36 km od Andrejcovej útulne sme konečne dorazili na chatu generála Štefánika. Tam sme si dali parádny guláš a langoš a sme si aj oddychli. Kríza 3. dňa. Ešte hodina a pol do Chopku. Duško nechce ísť na Dumbier. Nevládzem, ty kokos, normálne už chce byť doma. Čiže už ani netočíme veľa, už mám idem kráčať. To utrpenie sa pomaličky končí, ešte vybehneme na vrchol Chopku a ideme dole do Soby Generálskej. Chopok a môžeme ísť dole. Miestami táto túra bola naozaj utrpenie. Boleli nás ramená z ruksakov, tlačili nás stopánky a boli sme neustále hladní. Ale v cieli na Chopku, keď sme si uvedomili, že koľko sme toho za tie posledné 3 dní prešli a zažili, celá únava z nás odpadla. Za posledné 3 dní sme prešli 65 km
a z cesty sme si odniesli neuveriteľné zážitky. Bola to asi najkrajšia túra, ktorú sme kedy zažili. Cestou do Demenovskej doliny sme si pospomínali na všetky krásne momenty našej túry. Rozprávali sme sa aj o tom, ako sa už tešíme na toto video a ako vám ho budeme môcť ukázať. Tak dúfam, že aj keď ste nemohli ísť s nami, sa vám naša túra páčila a v budúcnosti sa pridáte aj vy. No, schádzame po zjazdovke dole do Jasnej. Máme za dnešný deň za sebou 18,5 kilometra. Nohy nás bolia, ale bol to krásny zážitok. Čo povieš, Ibuš? Nádherný. Čiže týmto videjkom sa s vami lúčime a vidíme sa na budúce. Čaute! Čo to bolo? Ty kokos. Si nás tu videl? A som stál tam. Hore, akoby nejaké studňa. Taká studňa. Alebo čo tu ste boli vy. Skotulaj sa. A sa mi zdalo, že to ty si taký oblečený. Cieľo toho som behal tu.